Zapnuté prvé. Berie. Druhé pôjde. Kto typuje ako? Máme 36 koní pred sebou, dámy a páni. Vybrali ste si počas prvej disciplíny svojho favorita. Druhé berie. Ale vidím, že sa chytáte aj vy, milí diváci, nielen ten koník. Trima. Pôjde. Šikovný koníček. Pozrite sa, nádherný. Toto je ozaj chuť. Hop. Fejko, krásne. Už je to ťažké, ale dnes ide naozaj od najsilnejšieho. Má chuť, má chuť. Krásne, nebojte sa, nejde o nejaké týranie, alebo čo. Vidíte, že by ten koník trpel hladom? Á, vidíte, taká sila, že až toto povoľuje. To je aj tým šklbaním troška. A veľký potlesk pre obrovskú snahu.